Deti pod vedením Slovenskej obchodnej inšpekcie navštívili 274 obchodov. Cigarety im predali v 97. V porovnaní s minulým rokom sa situácia mierne zhoršila. Mladistvím vo veku od 11 do 17 rokov predali cigarety najčastejšie v nitrianskom regióne. Kúpilo si ich tam každé druhé dieťa, v Trnavskom len každé piate. Podľa inšpekcie je však situácia alarmujúca v Bratislavskom kraji. Ktorý použil výlučne figurantov vo veku 11 až 15 rokov. Tieto deti vyzerali ako deti, správali sa ako deti, pýtali si k cigaretám ešte aj žuvačky a napriek tomu v 40% Bratislavský región zaznamenal porušenia zákona. Inšpektori kontrolovali nielen menšie prevádzky, ako sú novinové stánky či čerpacie stanice, ale aj väčšie obchodné reťazce. Najhoršími reťazcami, absolútne najhoršími je Diligencia so svojimi prevádzkami Moja Samoška a Terno. Tam boli 80% porušenia. Všetkých našich predávačov pravidelne školíme a upozorňujeme aj na zákonné obmedzenia predaja tabaku a alkoholu. Preto nás veľmi mrzí pochybenie niekoľkých z nich a samozrejme vyvodili sme toho voči nim osobnú zodpovednosť. Zároveň sme ešte viac sprísnili naše interné opatrenia, aby sme do budúcna takémuto konaniu predchádzali. Najmenej pochybení zaznamenali v Kauflande. Zo 7 kontrol tam cigarety predali deťom iba raz. Pomáha im v tom aj software v pokladniciach, kde musí pokladník potvrdiť vek kupujúceho. Obchodníkom, ktorí takýto systém nemajú, pomáha ich zväz. Ročne vyškolíme niečo viac ako 20 000 predajcov tabakových výrobkov. Pri prvom prehrešku obchodníka sú pokuty zvyčajne vo výške 1000 až 1500 eur. Pri opakovanom to už môže byť takmer 7000. Kristián Čekovský, RTVS.